Dobrý deň. Rád by som vám predstavil systém Diagnostic Manager, stavaný diagnostický nástroj z produkcie BAR. Jeho použitie je veľmi jednoduché, stačí vedieť IP adresu zariadenia a mať k dispozícii webový prehliadač. Po načítaní úvodnej obrazovky získame rýchly prehľad o stave zariadenia. V záložke CPU Mode a Target získame informácie o riadiacom systéme, ktorý používame. V záložke Hardware sú informácie o moduloch a periférnych zariadeniach. V záložke Motion získame informácie o stave osí. Ďalej sa tu nachádza záložka o stave aplikácie. Systém Dump, ktorý slúži na uloženie aktuálneho stavu zariadenia do súboru, ten môže byť následne zaslaný na vyhodnotenie do spoločnosti BAR. Poďme sa podrobnejšie pozrieť na jednotlivé položky. Target. Tu vidíme stav zariadenia, či sa nachádza v pracovnom, diagnostickom alebo servisnom móde, teplotu procesora, vyťaženie procesora a tiež aktuálny dátum a čas zariadení. Vieme získať všetky informácie o softwarových verziách a taktiež informácie o ethernetovom adaptéri. Do súboru si vieme stiahnuť systémový denník. V záložke Hardware vidíme hardwarový strom, aký riadiaci systém používame, aké zbernice sú k nemu pripojené a aké moduly sa na zberniciach nachádzajú. Ak je modul v poriadku, je označený zelenou, ak je v poruche, je označený červenou. Ak chceme získať bližšie informácie o niektorom module, jednoducho na ňo klikneme. Tu vidíme jeho adresu na zbernici, sériové číslo, poprípade verziu firmwareu a tiež aktuálny stav vstupov-výstupov. V záložke Motion vidíme informácie o stave osí, či je daná os zapnutá, v akej pozícii sa nachádza, poprípade akou rýchlosťou sa pohybuje. Taktiež vidíme stav vstupov-výstupov na danej osi. Ak je os v chybe, máme tu záložku Alarm. V záložke Alarm sa nachádza meno osy, adresa osy na zbernici, číslo chyby, dátum a čas, kedy chyba vznikla a jej podrobný popis. Systém Diagnostic Manager umožňuje koncovým užívateľom alebo výrobcom strojov bez nutnosti školenia, bez potreby licencie alebo inštalácie akéhokoľvek softvéru vykonať komplexnú diagnostiku systémov BAR.